Mám novinku, veľmi strastiplná záležitosť. Zistila som, že ten dokonalý Adam Bardy má predsa chybu. A to ma naozaj akože vyvádza z miery a som úplne nesústredená, lebo Adam má v obľúbe žuvačky. A málo kto o mne vie, že ja mám fóbiu zo žuvačiek. A on vždy pred ostrou vyberie tú žuvačku a nalepí ju niekam. A väčšinou tam, kde štartujem, kde začínam ja. A normálne, že raz mi urobil takú vec, môžeš to kľudne povedať aj tým. Aby ste si zase nemysleli, ja ich nelepím hocikam. Ja mám väčšinou fľašu, alebo niečo, kde si to odložím a potom vyhodím. Tá žuvačka už nejde späť, aby sme všetko uviedli na pravú mieru. Áno, on je veľmi zodpovedný. Ale ja som si myslel, že Maca to len hrá a že to je také akože niečo, že okej, nemá rada žuvačky, lenže ona naozaj má pravú, nefalšovanú fóbiu zo žuvačiek. To keď som ja zistil, tak mi nebolo treba viac. To si odtedy veľmi užívam, takže ja som si ju dokonca nechal aj na jednu scénu, takú, kde sme si mali dať bosk. Takže ja tesne predtým, ona myslí to, tesne predtým boskom som to na ňu vybalil, takže... Tak medzi zubami a ja som začala vrieskať, ako by som sa chytila pavúka, prosím.